Čaute, čaute, ja vás zdravím ďalšie ľudia a je tu unboxing na GTA 5. Už si samozrejme mám rozbalenú, lebo tak sa do toho staráte. Tak, buďte ticho. Tu máte, ako vidíte, takto je to na Xbox, ako vidíte. Unboxing, tyjo, je konečné. Sa počkajte, ja dám takto. Je to takto tu vypadá, jakýsi takto. Je to fakt dobrá hra, ale nemôžem natáčať, sorry. Nemôžem, 18+, chodite s tým do ryti. Asi každý debil to zákonuje. No dobre, my sa ideme pustiť dontra. Je to ťažké otvoriť. Tu je pravá edice, tu už je to troška roztrhané. Tu je, vidíte, inštalačka, ešte tu toto máte napísané. Inštalačka, 8 giga to má, takže tu už je play, to už sa hrá. Vidíme to. Teda, tu je ako... Jako sa to hrá, proste také veci, no, informácie. S čím sa, s čím ovládá a tak. Prdele, vole, čo sa zaujíma. A tak, ešte poprosím vás, dajte mi do komentáru, alebo natočte video a dajte ho do komentáru, že ako zapnú multiplayer, ja to neviem. A tak, ja to neviem vôbec, ty vole, ako... Ešte tu je mapa, ako sa zapne multiplayer. Mi to nejde. Wi-Fi mám. Tu je. A tu je zase mapa. Tu by sa mi nechcelo obalovať, ale čo. Tak ja to strihnem a ukážem vám tú mapu. Tak tu je tá mapa. Takto. Vypadá. Docela veľká úplne. Myslím si, že GTA San Andreas bola väčšia mapa. Už neviem, ale myslím si, že hej. No nevadí, no. A ešte na ďalšej strane. Ja myslím, nebude. To, tu aj vidíte Los Santos. Tu je to približené, toto. To je práve približená, ale len to celá mapa. A fakt dobre. Jako, neviem, ja by som si kúpil to GTA. Sice je akcia, 47 eur. No ja som to tak kúpil. No až to stojí 56 eur, no niečo. Ja to idem poskladať znova a ideme na to. Dobre, mám to zbalené všetko, takto ako vidíte. Tak. Prosím vás, napíšte mi do komentáru, ako sa to dá. Hlavne iba to video mi pošlite, alebo napíšte. Nebojte sa, ešte mám Xbox Live, takže jen tam nepíšte. Mám Xbox Live a neviem, prečo mi to nejde. No a tak, ja už by som to mohol ukončiť. Zatím GTA 5 si opočná, zase nejde zavrieť. Dobre, tak to vypadá ešte. Ja už sa s vami loučím, takže čaute, blíp.